Čaute, vítajte u nového videa a v tomto videu si recenzujeme tento poschodový autobus Lego City s číslom 60407. Je to od 7 rokov a poďme na to. Je to dobrý dizajn, hlavne to vpredu. Je futuristický, má kadejaký polep na boku, nálepky, takéto zaujímavý dizajn. Aj tuto čierno-červené. Zozadu tiež nejaká nálepka, nápis City Tour. 15 výstupkov, ako všetky City. Má to aj dve play features, že tu sú to meniť zastávky, park, downtown, muzeum, harbor, to je sa medzi prístav, neviem. A druhá je, že túto zadu, keď to odklopíte, tak sa dostanete k batérii autobusu, lebo je to vlastne elektrický autobus. A takže tak, má tak dosť málo sedačiek dole, alebo celkovo je tam menej priestoru, dá sa takto odklápať pekne. Vlastne kebyže sa to spraví strecha, tak to môže byť aj obyčajný mestský autobus. Tak to tam vidno, trocha tam môžete podať tie figurky. A čo je dosť zlé, že tuto je strašne malo priestoru, že sa ale neprepchá figurka, tam sú vlastne schody. Čakajte, vám to ukážem s bleskom, ak sa mi podarí dať. Vidíte, tam sa ani nezmestí figurka, skúšal som to, ale čo už. Z druhej strany sú aj otváracie dvere. Teda to môže byť šofér, má tam svoju kabínku, má nejaké tachometre, páčky, volant. Má tam aj mikrofón na rozhlasovanie zastaviek. Ako sa tu nasadí. A teraz by som prišiel na figurky. Máme tam 4 pasažierov, ak tam aj babetko. Prvá figurka, ktorou by som začal, je tento muž v tejto kvetinkovej košeli s čiapkou, ktorú má jedna minifigurka z neviem koľkej minifigurkovskej série. Potom má v ruke telefón, mobilný telefón, a nemá druhú tvár, a okuliare a čiernu bradu. Ďalšia figurka je nejaká teta, ktorá má blúzu, na nej má nejakú mikinu alebo sveter, svetlohnedej gate a druhú tvár tiež nemá. Potom predposledná figurka je táto teta s foťákom. Mám takéto kučeravé vlasy, zaujímavé. Má aj druhý úsmev, také s zatvorenými očami. Potom má športovú bundu, opasok. To je zaujímavý potisk, také väčšinou nebýva na gaťach z Lego City. A posledná figurka je toto babetko s bielým oblekom. A nie oblekom, s bielým oblečením babetkovským. A je tam takýto kočík. A potom vlastne to bola posledná figurka z cestujúcich, ešte bola jedna šofér autobusu, má zaujímavý potisk, taký som ešte nikdy nevidel, v Lego City ani inde. Má v ruke mikrofón a šoférskú čiapku. Tak ešte, to bude si recenzie všetko, ešte vám dám pár záberov, ako to celé vyzerá, alebo aj znútra, interiér. Teda to sa vlastne, cez tú dieru sa dá dostať hore na horné podlažie, odkryté. A tuto som ešte zabudol povedať, že je stupienok, aby mohli to výjsť a niečo fotiť spredu. Aj na tento autobus ste už mohli vidieť aj na nejakých cenkách v Lego City, alebo pri rôznych updatech, ale som ešte nezrecenzoval teraz. Tak, som rád, že som sa konečne k tomu dostal. Tak, ak sa vám video páči, tak zanechajte like, budem rád za komentár, napíšte do komentára, že sa vám ten set páči a dajte odber. Čaute.